Všimli ste si to čudné mlčanie mainstreamových médií o prieskume agentúry Median, ktorý zaznamenal rekordný prepad dôveryhodnosti slovenskej prezidentky? Väčšina z nich ho obchádzala, alebo ho dokonca ani nezaznamenala. Pritom dôležité nie sú len samotné čísla, podľa ktorých Zuzane Čaputovej dôveruje už len 37% občanov a vyše 54% jej nedôveruje. To znamená, že za dva roky jej klesla podpora verejnosti o polovicu a padá rýchlejšie ako Andrej Kiska v tom istom období. Dvorný politruk RTVS Radoslav Štefančík sa pokúsil toto fiasko zakryť alebo bagatelizovať trápnym tvrdením, že je to preto, lebo pani prezidentka stojí na strane pravdy. No, Štefančíková zaujatosť a náklonnosť liberálnym politikom je všeobecne známa. Ale s takouto mentalitou, kedy tým, ktorí majú moc, prisudzuje aj pravdu, by sa uplatnila aj za Gotvalda. Nie, v tomto nie je. Predpokladám, že ma nečítate preto, aby som aj ja šíril rozprávky o princeznej zo skládky, ktorá preukazovala odvahu tam, kde jej nič nehrozilo a šírila pravdu tam, kde nemala oponentov. Takže sa zameriame na skutočné príčiny, prečo jej popularita letí strmhľav dolu. Prelomovou udalosťou bolo schválenie vojenskej dohody z USA. Hoci to bola prezidentská zmluva, Zuzana Čaputová o nej celé mesiace s Babelom mlčala, odignorovala výzvy právnických autorít, ústavných sudcov, bývalých štátnikov i občianskej verejnosti, aby dala sporný text posúdiť ústavnému súdu a po veľmi pochybnom schválení parlamentom vytvorila svetový rekord v rýchlosti podpisu nejakej legislatívnej normy. Tam sa to zlomilo. Odvtedy padá. Časť ľudí akoby vtedy precitla a preto aj najväčšie výhrady voči jej pôsobeniu sú dve. Že nepomáha ľuďom a čo je najzávažnejšie, že polarizuje spoločnosť. Hoci jej médiá všemožne pomáhajú a vytvárajú falošný obraz, aká je úžasná, ľudská a vrelo vítaná, ona sama mala interné prieskumy, ktoré jasne signalizovali ohrozenie jej znovu zvolenia, a začala robiť podľa mňa dosť chaotické a nesystémové kroky, ktoré by opäť zvýšili jej popularitu. Urobila však zásadnú chybu. Po odchode Mariana Leška z prezidentského paláca nechala jednu z kľúčových funkcií v jej týme, politického poradcu, neobsadenú a nahradila ju človekom z PR agentúry. Jej už aj tak dosť slabý politický výkon sa úplne vytratil a namiesto toho sa jej pôsobenie začalo ponášať na osobnú kampaň. Tvrdenie zaujatých politológov, že pokles jej dôveryhodnosti súvisí s tým, že nie je populistická, je preto úplne do popuku. Prosím vás, čo iné je ustavičné obýmanie stareniek a detičiek ako čistý populizmus? Toto nejako súvisí s jej ústavnými úlohami. Zuzana Čaputová tento rok nerobí prakticky nič iné, ako populistickú kampaň na svoje znovu zvolenie. Ďalším nevhodným krokom bolo, že sa politicky vyhranila. Otvorene sa prihlásila k liberálom, dlhodobo pretláča agendu progresívneho Slovenska, za svojho poradcu pre ekonomiku si vybrala symbol ekonomickej vlasti zrady extrémneho neoliberála Ivana Mikloša a na verejnosti tvrdo pretláča liberálne témy. V zahraničnej politike sa úplne podriadila záujmom USA. A to nielen na úkor štátnych záujmov Slovenskej republiky, ale aj tvrdého jadra EÚ. Toto všetko spôsobilo, že sa väčšina občanov Slovenska necíti byť touto hlavou štátu reprezentovaná. Zuzana Čaputová rozdeluje spoločnosť vo všetkých dôležitých hodnotových otázkach. Čo ma však znepokojuje najviac, je jej posadnutosť témou presadenia cenzúry. Spomínajú všade. Od Európskeho parlamentu cez vyhlásenia z prezidentského paláca až po dnešné vystúpenie na paneurópskej vysokej škole. Bolo obzvlášť absurdné, že na konferencii o slobode prejavu pred študentmi žurnalistiky a mediálnej komunikácie v predvečer výročia Nežnej revolúcie opäť požadovala reguláciu sociálnych sietí. Jej opakovaná demagogická hláška, čo platí offline, malo by platiť aj online, je v rozpore s navrhovaným zákonom, ktorý ona sama vášnivo podporuje a ktorý predpokladá zablokovanie webov a konkrétnych osobností. Toto totiž doteraz offline neplatilo. My totiž máme zákony od úsvitu po novembrovej demokracie, ktoré trestajú osočovanie, nebezpečné vyhrážanie sa. Šírenie národnostnej, rasovej či náboženskej nenávisti, ale len individuálne prípady, každý osobitne. S demokraciou je nezlučiteľné, aby boli vymazávané celé médiá a umlčiavané osoby vo všeobecnosti. Zuzana Čaputová tak podporuje extrémny centrizmus, ktorý autoritatívne potláča slobodu. Jej otvorené nadržanie takýmto tendenciám a jej ďalšie pôsobenie na poste hlavy štátu je preto hrozbou pre demokraciu. Preto dnes treba vyzdvihovať niekoho úplne iného. Nezabúdam, že presne pred rokom zomrel autentický demokrat, publicista, spisovateľ, dramatik, cestovateľ a environmentálny aktivista, môj dlhoročný vzácny priateľ Eugen Gindl. Eugena v posledných rokoch trápila nielen tá nerozoznateľná zmes pravd, polopravd a lží, baliaca sa verejným priestorom, ale predovšetkým absencia skutočného dialógu v našich médiách. Pritom prvá požiadavka protestujúcich študentov z roku 1989 bol dialóg. Dnes držiteľia novej moci arogantne odkazujú verejnosti, že s dezolátmi, putinofilmi, opicami a tak ďalej sa nediskutuje. Mainstreamové médiá útočia už dokonca aj na svojich konzervatívnych konkurentov, ktorých nemožno nazvať dezinformačnými, len majú iný pohľad na svet. Ako napríklad denník Štandard, ktorý patrí medzi žurnalisticky najkvalitnejšie weby na Slovensku. Preto treba obzvlášť vyzvihnúť síce ojedinelé, ale o to odvážnejšie hlasy z liberálneho prostredia, ktoré začali pochybovať, či je nasadený cenzúrny kurz tou správnou cestou. Známu filmárku Zuzana Piusi zarazili slova prezidentky Čaputovej pri preberaní ceny slobody v Nemecku, ktorá odsúdila naivitu niektorých súčasných demokratov a ich váhanie, či treba regulovať sociálne médiá. Zuzana Piusi rázne odpovedá, že žiadnu slobodu prejavu obmedzovať netreba a že je to cesta do pekla. Známa psychiatrička Andrea Placnerová si zasa v tejto súvislosti položila veľmi správne otázky. Nezabíjame aj odstránením preukázateľnej lži nakoniec pravdu, ktorá nám bude chýbať do obrazu sveta, do úvah o tom, čo a ako robiť, aby sa žilo dobre. Nezabíja cenzúra klamstva pravdu, pravdu o pravdách a klamstvách, pravdu o tom, že také klamstvo existuje, že sú ľudia, ktorí takú lož z nejakého dôvodu vymyslia a ďalší, ktorí také klamstva z nejakých dôvodov veria a šíriajú. Nebude nám pravda o klamstvách chýbať do celkového obrazu sveta? Nevyrobíme si cenzúrou lží svet síce snaď bezpečnejší, ale nepravdivý, čiže v konečnom dôsledku rovnako nebezpečný? Ja jednoducho chcem vedieť aj o názoroch trolov, aj proruských, aj antidemokratických. Chcem mať predstavu, či sú a koľko asi, ako argumentujú. Chcem vedieť, že sú ľudia, ktorí veria na covidové sprísahanie na akékoľvek sprisáhanie. Chcem počuť aj klamstvá, pretože sú súčasťou pravdy o svete. Pretože vyzmizíkovať zo sveta klamstva by znamenalo vytvárať živý obraz sveta. Trvať nekompromisne na pravde vedie k nepravde. Vy si naozaj nepamätáte, ako sme za socializmu všetci verejne klamali, keď sme nesmeli otvorene hovoriť, čo si myslíme, pretože sme si mysleli protisystémové veci? Je to iné, pretože vtedy protisystémové veci boli morálne správne a teraz sú amorálne? Nemôže to byť za rok inak? Ja ten živý spôsob existencie v mene jedinej prospešnej pravdy nechcem späť. Sú to tak múdre a výstižné slova, že by mali zaznieť v parlamente. Mali by sa šíriť práve dnes, pred 17. novembrom. Prosím, zdieľajte ich a pošlite ich aj našim zákonodarcom, vašim zástupcom ľudu, aby ich čítali, premýšľali o nich a mysleli na ne skôr, ako zdvihnú ruku za obnovenie cenzúry. Lebo toto už nie je hra o fazulky. Ide o všetko, čo sme si v novembri 1989 vydobili.